pán poslanec, podľa mňa nie je pri zmysloch, lebo minimálne vám chýba zmysel pre zodpovednosť. Ak by ste mali zmysel pre zodpovednosť, tak teraz poviete B. Ak ideme modernizovať miestnu štátnu správu, tak súbežne s tým aj samosprávu. Preto tá harmonizácia legislatívy teraz, pretože doteraz sme to riešili so samosprávami a samosprávnymi združeniami. Ak ste s nimi v kontakte, tak vám to museli potvrdiť. Nemôžete glosovať, vy musíte dať alternatívu. Nemôžete povedať, že som volala s primátormi, ktorí do toho nechcú ísť. Veď my sme vyhlásili výzvu na základe konzultácie. Všetci sa prihlásili. Rozdiel bol v tom, že v 2 okresoch povedali, že nie idem. A zrazu sa prihlásil iný z okresu, tak ja to za vás budem ťahať. Teda tam bol 100% preukázateľný záujem. Tak to nemôžete povedať. Druhá vec, ak sa bavíme o tom, že kto koľko bude platiť, veď to treba vyrátať na úkonoch. My dnes máme spoločné úradovne. Vy viete, že štvrtina z nich je nefunkčná, si neplní informačnú povinnosť. Vy viete, že máme štvrtinu spoločných úradovní, ktoré majú 4 obce pod sebou. Veď to je ten problém. Ideme spájať obce na spoločný výkon agendy. A o tom to je celé zdieľanie. O tom je tá najväčšia hodnota modernizácie samosprávy. S centrami zdieľaných služieb prišla minulá vláda, ktorá to teda dala do plánu obnovy. S tým som prišiel ja v roku 2019. Dobre, ale aplikovalo sa to do plánu obnovy. Myslím, cez to sa financovala tá prvá časť, čo išla do betónu. Čo ste? A teraz z programu Slovensko čo ste, idú pani poslankyňa, vy to neviete? Veď centra zdieľaných služieb išli do plánu obnovy. No, veď to hovorím. A nikto sa neprihlásil do výzvy. No, ja viem. Lebo bola nastavená s prepáčením debilne. No. A to je ten dôkaz. Po tejto relácii môžete volať prezidenta Únie miest, primátora Bratislavy, predsedu z MOSu a tí vám povedia, čo konkrétne ja som v celej tejto agende robil bez toho, aby som si to dával na sociálne siete alebo trieskal na tlačovkách. Dajte si veľký pozor, lebo ste fakt bezorientovaní a preto nemáte názor, iba falošné pocity, ktoré ponúkate mne, moderátorke, divákom. Týmto sme to uzavreli. Teda inými slovami, vtláčate do politickej reality svoje videnie, alebo sa snažíte presvedčiť ostatných v to, v čom by ste chceli vyveriť. Ja vychádzam zo slov premiéra tejto krajiny. To znamená, že vy povyšujete stanoviska deklarované nad legislatívny proces. To znamená, že vlastne idete robiť presne to, čo tu robil Igor Matovič, ak sme skôr ako zbierku zákonov sledovali stanoviska na sociálnych sieťach. Vráťte sa k realite.